Ahojte, to čo práve vidíte na stole pred sebou, ja to takto ukážem celé, je vlastne celá farebná škála kratasov CPU od Helikontexu. CPUčka sú odvodené od nohavíc alebo mozkačových kompletov Combat Patrol Uniform, teda zkrátka CPU. Nájdeme to vlastne aj na tých štítkoch. Poďme si povedať jednotlivé farby. Čierna, Poland Woodland, Camogrom, olivová, Coyote, AT Digital a samozrejme kaki. Ukážme si napríklad, povedzme, vyťahnem kaki verziu. Takýto je strih kraťasov CPU, sú veľmi podobné, teda sú odvedené od maskovacieho kompletu, respektíve od kompletných maskáčov. Majú po bokoch dve veľké šikmé kapsy, zadné vrecká, malé otvorené predné vrecká, štandardné kapsy na ruky. Zdvojenú látku v sede kvôli predieraniu, ich zloženie je 60% bavlna, 40% polyester a v ripstopovej úprave sú to tie malé štvorčeky, ktoré máte možnosť vidieť na tejto látke a zabraňujú zväčšovaniu nejakého poškodenia v prípade, že sa vám ten jeden štvorček pretrhne, respektíve látka v ňom pretrhne, ale ten okraj štvorčeka je vždy hrubší a ináč prešitý a tým pádom zadržiava vlastne tú trhlinku len v tom jednom štvorčeku. A sťahovanie na bokoch, čiže viete si ich doladiť do značnej miery aj bez opaska. Veľké pohodlné pútka na opasok, aj teda určené na vojenské a taktické opasky. Zapínanie v strede pomocou štvorice gombíkov, plastových, bez nejakých väčších problémov. Samozrejme vnútorné označenie Combat Shorts, Combat Patrol Uniform, ale je ich možné prať na 30-ke štandardne. Takže asi toľko, farebná škála kraťasov CPU od Helikonu. CPUčka spoznáte ľahko aj podľa tohto štítku. Ich kraťasy sú odolnejšie, veľmi vhodné nielen na bežné nosenie, ale aj na pracovné úlohy, rôzne činnosti, či už to bude v lese, alebo prípadne nejaký survival, ak teda nevyžadujete dlhé nohavice, tak tie kraťasy sú veľmi dobrou odolnou variantou na leto. Koniec koncov je to vlastne odvodené od originálnych maskáčov, ktoré používa poľská armáda. Posledným faktom, ktorý by som dodal, je, že je to širší vojenský strih. To znamená, že ak čakáte nejaký slimfitový alebo teda obťahnutejší, tieto maskáče, teda respektíve maskáčové kraťasy, to určite nie sú a majú 8 vreciek. Ďakujem vám, majte sa.